Nahratie krátkeho videa a následné zdieľanie na mediálne servere. Nahráme si krátke video, 10 sekúnd nám bude stačiť. Keď sa nám video uloží, môžeme si ho rovno otvoriť v galérii. Stlačíme na tlačítko zdieľať. A následne vidíte rôzne servere, kam môžeme to video poslať. Buď ho pošleme správou, alebo teda MMS správou, keď bude v menšej veľkosti, prípadne ho pošleme ako e-mailovú prílohu, prípadne na už zmieňovaný YouTube server. Stlačíte tlačítko YouTube, telefón je prihlásený pod svojim kontom gmailovým, stlačíte tlačítko odovzdať a automaticky sa uploaduje video na server YouTube.